Tak poďme na čítanie. Takže v istom momente, keď dieťa takto teda píše a vyjadruje sa, tak v istom momente sa zrazu z neho stane čitateľ. A je to samozrejme také trochu nadnesené, pretože je to v skutočnosti len o tom, že sa mu podarí niekde prečítať spontánne prvé slovo, ale mal by to byť veľký milník, pretože, ako sme už hovorili, to čítanie je naozaj náročný proces a spája v sebe toľko úkonov a toľko zručností naraz, že keď o tom čítam, čo všetko vlastne ten mozog robí, keď sa snaží niečo prečítať, tak je to úplne neuveriteľné. A ešte je zaujímavé, že čítanie je vlastne niečo, čo si ľudstvo vymyslelo samé, na čo vlastne príroda ako keby človeka nepripravovala. Takže ani ľudský mozog nebol tak naprogramovaný a my sme si ho vlastne tak naprogramovali, aby to čítanie zvládal. Ako dieťaťu pomôcť, sa ma často pýtajú rodičia, že no a teda ako mu to môžem uľahčiť. V podstate len dávať mu veľa príkladov toho, že čítanie je super a že je to veľmi dôležité a dôverovať mu, že toho je schopné a že raz to dokáže, že to slovo prvé prečíta a od toho sa potom odpichnete. Ale hlavne na to netlačiť a nejak nedávať dieťaťu najavo, že na to čakáte a že je to pre vás veľmi dôležité, lebo to môže preňho byť potom naopak takou trochu brzdou. Takže naozaj len nechať tomu voľný priebeh. Ako som už hovorila, dieťa, keď už aj vie písať, vie napísať nejaké slovo, tak trvá istú dobu, kým ho po sebe naozaj vie aj prečítať. A u mojej najstaršej dcery to bolo dobrého pol roka, čo vedela bez problémov napísať slovo, ale potom naspäť ho po sebe nevedela prečítať. Respektíve, keď napísala 3 slova, tak potom už nevedela, že ktoré bolo ktoré. Takže to je úplne prirodzené a netreba sa toho zlaknúť. Tak, urobiť to, keď bude pripravené. Čítanie je náročný proces. A veľké a malé písmená. V skutočnosti vlastne deti od malička majú tendenciu vnímať skôr tie veľké písmená a na tie malé sa tak nejak zabúda a potom teda keď má začať čítať, tak by bolo dobré, aby sa naučilo aj tie malé, pretože väčšina kníh je písaná malým tlačeným písmom a miesto toho, aby sme zháňali špeciálne knihy, ktoré sú písané veľkým tlačeným, v skutočnosti dieťa veľmi ľahko sa naučí tú malú abecedu a je ju schopné naozaj behom pár dní celú absorbovať. Jednoducho mu vlastne vysvetlíme, ak doteraz k tomu neprišlo, že každé veľké písmeno má aj svoju malú dvojičku a ponúkneme mu zo pár aktivít, kde vlastne páruje veľké a malé písmená. Napríklad my sme mali tam, ako vidíte na obrázku, jednoduché párovanie veľké k malým písmenám, alebo sú také na stiahnutie aktivity, kde máte veľké a malé písmeno a spolu tvoria nejaký obrázok, takže dieťa si to vlastne podľa tých obrázkov páruje a potom a vníma tam to veľké a to malé písmeno. Prvé aktivity na samostatné čítanie ešte môžeme ponúkať s veľkými písmenami, ale zároveň ukazujeme knihy, ktoré čítame spolu a pripravujeme pôdu na to, že teda čítajú sa malé písmená a nie tie veľké. Ak sa im pletie, v malej abecede je náročné to P, B, D, Q. Ak sa im to pletie, tak môžeme sa opäť vrátiť k tým tvarom písmen alebo sa pohrať s pohyblivou abecedou, ukázať si, niekedy je dobré aj so zrkadlom vlastne ukázať si to, prípadne sú také pekné aktivitky, že napríklad nakreslite si B a D a k tomu B nakreslite veci, ktoré začínajú na B a k tomu D zase veci, ktoré začínajú na D, aby ste to tak nejak vizuálne trochu vedelo dieťa odlíšiť a proste časom, ako bude čítať, tak postupne sa to naučí, ktoré je ktoré. Je to inak taká dosť hlúposť, že človek vymyslel abecedu a vymyslel si ju takto komplikovane, že si tak vlastne komplikuje tým život, že možno keď bol tie písmená urobil úplne iné, tak sme nemuseli mať tento problém. Kdož vie, prečo sme to tak urobili niekedy v minulosti?
A opäť, ak sme dieťa viedli písanými písmenami, tak teraz je ten čas predstaviť mu veľké a malé tlačené a teda naučiť ho, že knihy sú písané, alebo teda naučiť, no ono to už vníma. A miesto toho, aby sme zháňali knihy, ktoré sú písané písaným písmom, ktorých je fakt máličko a neviem o takých, ktoré by boli nejaké pekné alebo zaujímavé. Väčšinou sú to také rôzne staré nejaké šlabikáre a tak, čo dieťa až tak nemusí baviť. Tak miesto toho, aby sme vymýšľali extra, zháňali knihy písané písaným písmom, tak je úplne jednoduché mu vlastne predstaviť tie tlačené písmená a deti majú mozog ako špongiu, takže do pár dní majú tendenciu sa to vlastne ľahko všetko naučiť. V čom je Montessori prístup pri čítaní výnimočný? Ponúkame čítanie v správnom čase, keď je dieťa pripravené a má silnú túžbu čítať. Toto je alfa omega Montessori, že vlastne robíme to vtedy, keď to dieťa chce robiť, lebo vtedy to má najväčší význam. Dieťa už skúsenosť s čítaním má, pretože predošlá práca s pohyblivou abecedou je v podstate tiež čítanie, pretože ono si to písmeno vyskladalo a potom ho vlastne vnímalo, ako keby čítalo, ale ono ho vlastne vnímalo napísané tou pohyblivou abecedou. A dieťa sa už cíti ako čitateľ, pretože keď niečo napíše alebo vyskladá si nejaké slova, tak ich vie po sebe prečítať, respektíve vie, čo napísalo. Takže má také zdravé sebavedomie, však ja už čítať viem. A to je vlastne veľmi dôležité, aby dieťa išlo do toho s tým, že je to gombička, zvládnem to. Neopravujeme, neučíme, to platí všeobecne, chyby neopravujeme, proste len si ju ako keby mentálne zaznamenáme a vrátime sa k nej niekedy, keď to nebude znieť ako opravovanie chyby, ale dieťaťu vlastne ponúkneme ten správny, tú správnu verziu, aby malo šancu ju vnímať. V Montessori prostredí sa dieťa neučí čítať nahlas. Číta potichu pre seba a vlastne opäť je to tu o tom, že čítame preto, lebo chceme pochopiť nejakú myšlienku alebo nejaké slovo, ktoré je niekde napísané. Opäť túto klasický prístup v školách je o tom, že deti na začiatku čítajú kopu nezmyselných slabík a stráca sa tam ten význam toho čítania. Takže u nás je dôležitejšie, než to, aby to dieťa prečítalo technicky správne, je dôležité, aby si prečítalo to slovo, nejakým spôsobom vydedukovalo, čo to slovo je a malo pocit, že prečítal som to a viem, čo tam je napísané. A nie, že čítam má, emu a proste uniká mi celé, že prečo to vlastne robím. Takisto čítanie nahlas je oveľa náročnejšie ako čítanie potichu a nechápem, prečo my deti nútime učiť sa čítať nahlas vlastne od prvého ročníka. Pri čítaní nahlas totiž okrem toho, že musím celý ten náročný, komplexný proces absolvovať, kedy si dekodujem tie symboly, spojím si ich v hlave s nejakými hláskami, nejak si to prečítam, pochopím asi význam toho, čo som prečítal, ale teraz ešte navyše to musím správne artikulovať a povedať. A tak, aby som sa nezasekol, aby som nečítal po slabikách, aby som nekoktal a ešte ma aj počúva celá trieda pri tom. Takže toto je pre mňa úplne nepochopiteľné, pretože ja takisto, keď mám prečítať niečo nahlas, a keď ma bude počúvať 20 ďalších ľudí, tak som rada, keď si to minimálne raz predtým môžem prečítať sama pre seba, alebo ak to sú moje myšlienky, ktoré ja hovorím a viem teda, čo chcem nimi povedať. Ale raz sme mali na jednom kurze také cvičenie, že sme mali prečítať nejakú, myslím, to bola nejaká lekárska správa o nejakej operácii pečene. A presne nás vyzvala lektorka, že postavte sa a teraz prečítajte pred 20 ľuďmi správu o operácii pečene. Človek koktal, nerozumel tomu, čo číta, nevedel, čo je sloveso a čo je podstatné meno. A bol to celé taký ako keby taký ponižujúci zážitok, že si človek tak dobre uvedomí, že k čomu my vlastne deti nútime od prvej triedy a na čo to robíme. Že to čítanie nahlas, áno, je to dôležité, ale či to naozaj je nutné robiť v momente, kedy deti ešte nevedia čítať ani sami pre seba.
Takže v Montessori prostredí deti si čítajú potichu, sami pre seba, niektorí si to potichu aj hovoria, popri tom, že si to radi hovoria, niektorí ani nevydajú hlások. Je to v poriadku, čítaš si pre seba, aby si zistil, čo sa tam píše, nie preto, aby to iní počuli a porozumeli, čo im hovoríš. No a takisto na začiatku ponúkame iba karty so slovami a krátke riadky a neponúkame čítanie z knihy, pretože dieťa má na karte napísané jedno slovo a má pocit, že keď ho prečíta, zvládol som to. Dal som to, prečítal som to. Kdežto keď číta z čítanky, tak prečíta to jedno slovo, ale pozrie sa a vidí tam 20 ďalších slov, alebo teda v tej prváckej čítanke alebo v tom šlabikári, možno ich je tam ďalších 6 na tej strane, ale aj tak si povie, že fúha, prešiel som jedno a ešte ma čaká 5 krát toľko roboty, hej. Takže je to opäť jednak o takom pocite, že zvládam to, viem to, keď prečítam iba to jedno slovo a nemusí ma tam hneď čakať 5 ďalších. A takisto dieťa, jeho očný sval vie zaostriť zhruba na 7 cm. To znamená, že by sme mali maximálne mu dávať čítať také veci, ktoré zvládne vlastne prečítať na jedno to zaostrenie toho očného svalu. A keď mu ponúkame dlhé riadky, tak ono vlastne musí neustále sa sústrediť zase a zase a zase. Takže preto je dobré na začiatok dávať rôzne také aktivity, kde sú karty so slovami, alebo kde sú tie slová vyskladané niekde na koberci, ale kde sú krátke a kde nečíta celý riadok v knihe. Prvé aktivity na čítanie. Čítanie pomocou predmetov. Tuto využívame tzv. Čitateľské očakávania. A to je to, čo som už trochu spomínala, že my si vyložíme zo pár predmetov na koberec a teraz povieme dieťaťu, že teraz mi podaj niečo, ale ja ti to nepoviem, ja ti to napíšem. A napíšeme mu, dajme tomu, pes. A my tam máme jeden z tých predmetov je pes. A dieťa si to prečíta a teraz ono vie, že to slovo znamená jeden z tých 5 predmetov, ktoré tam sú na tom koberci. Čiže ono už má nejaké očakávanie, že niečo z toho toto bude. Pardon. A tým pádom sa mu ľahšie uhádne to slovo, ktoré číta. Nie je to de facto také ešte čítanie, ako my poznáme, že viem si prečítať ľubovoľné slovo niekde napísané, ale sú také prvé tie skúsenosti s čítaním, kde pracujeme práve s tým čitateľským očakávaním, že dieťaťu pomáha ten predmet, lebo to vie prečítať, keby to možno samotné na tej kartičke neprečítalo. Potom opäť sa dostávajú na rad trojzložkové karty, kde už tentokrát teda využívame všetky 3 zložky tých kariet. Tie trojzložkové karty vlastne obsahujú jednu kartu čisto s obrázkom, jednu kartu čisto s textom, s pomenovaním a jednu kartu, kde je aj obrázok, aj ten text. A dieťa si povykladá obrázky, ktoré patria do nejakej spoločnej skupiny, čiže napríklad tu na obrázku máme kvety. A teda potom k tomu priraďuje tie kartičky iba s textom. A keď dopriraďuje všetky, tak si môže zobrať tie karty, kde je spojený aj obrázok, aj text a porovnať si, že či to správne priradilo tie texty k tým obrázkom, pretože tam potom má tam obrázok ruže, pod tým on má kartičku ruža a nájde si k tomu kartičku, kde je ruža a pod tým napísané ruža, čiže si skontroluje, že áno, dobre som to priradil, dobre som to prečítal. Je dobre tu začínať s takými ľahšími názvami, čiže napríklad tie domáce zvieratá alebo kvety a potom postupne prechádzať aj k rôznym ťažším slovám. A tieto trojzložkové karty sa vlastne využívajú ešte aj dlho v škole. Deti sa prostredníctvom trojzložkových kariet učia nové pojmy, čiže môžeme tam potom mať napríklad formy alebo druhy vetra, aký poznáme, alebo nejakú klasifikáciu zvierat, alebo hocičo v hociakom predmete, hudobné nástroje napríklad. A deti vlastne prostredníctvom toho sa snažia, už to potom nie je o čítaní, o učení sa čítať, ale o učení sa tých slov jednotlivých, ktoré sú na tých kartách.
Výhodou takýchto trojzložkových kariet je, že nie sme my tí, ktorí opravujeme dieťaťu jeho čítanie, ale že si to vlastne vie same opraviť, že tú chybu si tam vie nájsť samé prostredníctvom tej tretej kartičky, kde má aj ten názov, aj ten obrázok. Celkovo práca s chybou je dôležitá v Montessori. Dieťa nie je opravované učiteľom, pretože ak je dieťa zvyknuté, že dospelý mu vždy kontroluje, či to, čo urobilo, je správne alebo nie, tak vlastne sa naučí, že vzhliada k nejakej autorite, ktorá určuje, že áno, toto si urobil dobre, nie, toto si urobil zle. A tomu sa snažíme vyhnúť. My sa snažíme, aby to dieťa si vedelo samé nájsť tú chybu, samé si ju opraviť a bolo samé sebe učiteľom, pretože tým pádom vlastne nedochádza potom k tomu, že to dieťa si nedôveruje a stále očakáva, že mu bude nejaký dospelý alebo niekto iný validovať jeho prácu. Že bude chodiť a pýtať sa, je toto dobré? A miesto toho si vie vlastne same skontrolovať, či to je dobré alebo nie a opraviť si to. Jednak aj psychologicky deti oveľa radšej si same prídu na chybu, ako keď im ju opravuje niekto iný. A jednak teda sa učia byť samostatné, nezávislé. Karty prostredia, to je zase ten obrázok, ktorý je hore. Tieto karty si viete aj stiahnuť. Ja mám taký článok, že aktivity na prvé čítanie, kde mám rôzne aktivity na stiahnutie. A toto je jedna z aktivít, ktorá má u detí celkom úspech, keď sa učia čítať. Sú to vlastne karty, kde sú napísané rôzne predmety v domácnosti a deti chodia a ukladajú tie kartičky na tie správne predmety. Čiže na okno, na kvet, na lampu, neviem, na stoličku, na stôl. A potom je zábavná taká prevrátená aktivita, kedy ja som im poukladala tie kartičky na zlé miesta. A oni potom chodili a naprávali to po mne a mali z toho veľkú zábavu, že napríklad som dala záchod niekde k lampe alebo som zavesila na dvere, že okno a vlastne oni potom mali z toho celkom zábavu a chodili a čítali to a nosili to na tie správne miesta. Takže to je tiež ideálne je to napísať úplne sami, aby ste si to vedeli vlastne prispôsobiť vášmu prostrediu a použiť tam také slova, ktoré vieme, že deti už vedia prečítať, čiže tu sú rôzne už dvojslabičné slova, jedno- a dvojslabičné, ale môžete to urobiť aj úplne na začiatok s úplne jednoduchými nejakými trojpísmenkovými názvami, ktoré deti už vedia prečítať. A potom sú karty činnosti. Toto tiež Mária Montessori spomínala, že veľmi bavilo deti. Karty činnosti sú na stiahnutie, tiež to nájdete v tom článku, ale nerobila som ich ja, robila to, myslím, Ľudská Dedíková z Akadémie Montessori, ak sa nemýlim. A tam sú to sú vlastne rôzne také pokyny, že vyskoč, alebo sadni si, alebo podobné činnosti. A dieťa vlastne si to prečíta a musí to urobiť tú činnosť. A Mária Montessori to spomínala, že ona to rada robila s deťmi, že im vlastne písala, čo majú urobiť a že ich to vždy veľmi bavilo, že im napísala na papierik napríklad daj mi pusu a potom dieťa išlo a dalo jej pusu. A trochu komplikovanejšie potom to môžete využiť, keď už deti vedia trochu lepšie čítať, tak urobiť také karty s takými nadväzujúcimi činnosťami. Toto hrávajú moje deti v škole a sú z toho úplne unesené, že každý si prečíta nejaký svoj pokyn a je to v nejakej následnosti a to je dobre, keď sa to hrá trochu väčším počtom detí, že napríklad niekto si prečíta začni skákať na mieste a ďalší si prečíta keď niekto začne skákať na mieste, ty choď a postav sa na stoličku a podobne a vlastne deti tak musia aj dávať pozor, čo robí kto iný, aj musia dobre ovládať to, čo si prečítajú a je celé to čítanie je vlastne taká úplne zábavná činnosť, že to nie je to čítanie nejakého suchého textu, ale je to spojené s veľkou zábavou. Hľadanie pokladu, takisto u nás takmer na dennej báze sa hľadá nejaký poklad a tam vlastne dieťaťu môžete veľmi pekne pripraviť veci na čítanie. Také úplne jednoduché hľadanie je vlastne, že iba napíšte na kartičky, napríklad napíšte na kartičku
posteľ. Keď príde k posteli, tak tam si nájde kartičku, kde je napísané schody. Keď príde na schody, tak tam si nájde kartičku, že záchod, ide k záchodu a tak ďalej. A vlastne na nejakom 5., 6. mieste nájde nejaký poklad, ktorý sú úplne rôzne drobnosti, ale nejaká sladkosť, alebo ako nejde v podstate ani o ten poklad, ako o tú radosť toho hľadania. A potom deti takisto veľmi rady naopak mne robili hľadanie pokladu, čiže sa trénovali aj písanie a bolo to, je to také fakt, že deti by to robili aj každý deň podľa mňa. A potom ako poklady som si často nachádzala také iba, že dostaneš pusu odo mňa alebo nejaký obrázok, kde bolo niečo nakreslené. Takže to je tiež super na tréning čítania. Potom obrázkové čítanie, to sme tiež vyrábali so špeciálnou pedagogičkou Katkou Kubasovou. Je to dobrá aktivita na to, aby si dieťa skonkrétnilo hlásky, keď má problém s tým prepájaním hláska písmeno. Čiže podľa počiatočných hlások slov si na obrázku vlastne vie vyskladať nejaké slovo. Napríklad tu, ako na obrázku vidíte, je tam pštros, euro, rúža a oko a vyskladá si z toho slovo pero z pohyblivej abecedy. A potom deti vlastne urobili si takú obdobu práve z tej našej hláskovej komody, že si dali rôzne drobné predmety a podľa toho, to si robili navzájom súrodenci, že dali si takto predmety a z toho vlastne vyskladávali si slova. Ten druhý vždy vyskladával to slovo a prečítal ho. No, ďalej, ďalšie aktivitky na čítanie sú napríklad tieto mini knižky, čo som urobila, tiež si ich viete stiahnuť v tom mojom článku o samostatnom čítaní. To sú tzv. Knižky, že pravda alebo lož, že tam je obrázok a pod ním je nejaké slovo a dieťa sa musí rozhodnúť, že či to slovo zodpovedá tomu obrázku alebo nie. A keď si prečíta, že napríklad žaba a je tam bocian, tak si na druhej strane vie pozrieť, že či to je pravda alebo nie, čiže opäť tam má tú kontrolu chyby. A potom rebusové slova, to je to, čo vidíte na obrázku nižšie, kde sa používajú vlastne slova v slovách, čiže mandarinka a dieťa si to musí prečítať a priradiť tomu obrázok mandarinky. A to je tiež taká zábavná aktivita. Takisto vyrábanie knížiek. Neviem, či tam ešte aj bude obrázok knižky, aké som deťom vyrobila, myslím, že aj áno. A trojzložkové karty potom s náročnejšími slovami, s výrazmi, napríklad tu máme domáce práce, takže tam už sú tie výrazy rôzne dvojslovné, trojslovné a dieťa vlastne si ich číta, snaží sa ich priraďovať k tým obrázkom. Vľavo hore to je knižka, ktorú som urobila tiež deťom na prvé čítanie takých vied, keď chcete postúpiť od slov k vetám, že som vlastne zobrala nejaké naše spoločné nejaké také fotky ich detí a k ním jednoduché vety. A bolo to na suchý zips, vlastne tá knižka, že tie obrázky sa tam priraďovali k tým vetám. Čiže deti sú v kufri a bola tam fotka a museli nájsť fotku, kde sú deti v kufri. A výhodou, keď vyrábate tieto aktivity, je, keď máte doma viac detí, aby ich využili viaceré, že sa s nimi nemusíte, že teda ich nerobíte iba pre jedno dieťa, alebo potom v škôlke si myslím, že je to veľká zábava, aj keby sa deti zapojili do toho procesu tej výroby. Že sa dajme tomu pofotíte v nejakých situáciách a potom k tomu takto napíšete a prikladáte si. No a potom to posledné, tuto vľavo dole, to je taký valček, na ktorom boli slova rozslabikované, a deti si skladali stonožka, ponožka a podobne, že vlastne si skladali slova a rozmýšľali, či to slovo, ktoré zložili, či má význam alebo nie. Knihy. Výber kníh na prvé samostatné čítanie je veľmi dôležitý a podľa mňa to veľa ľudí robí nesprávne, pretože často sa snažíme napríklad ponúknuť deťom veľké tlačené písmená, ale v skutočnosti tie knihy s veľkými tlačenými písmenami, ich je málo a nie sú také dobré, ako by mohli byť. Takže
Takže je lepšie podľa mňa s tými deťmi si tie malé tlačené písmená prejsť, naučiť sa ich a potom ten výber kníh je oveľa lepší. Tu je článok, ktorý mám na webe a kde mám veľa tipov na prvé samostatné čítanie. Dôležité je, aby to boli jednoduché knihy, ideálne 1-2 vety na strane a obrázky, ktoré doplňajú text a sú zaujímavé. Tuto opäť si chvíľu vypnem a idem vám ukázať, ako také knihy napríklad môžu vyzerať. Knihy od Kataríny Macurovej, neviem, či poznáte, to sú v podstate detské knižky, presne také, aké môžete čítať s deťmi, keď majú 2-3 roky, ale tieto konkrétne sú veľmi vtipné, je tam naozaj 1-2 vety na strane, jednoduchý príbeh, deťom sa zdá vtipný, čiže ho radi čítajú a vlastne ani nevedia ako a prečítajú celú knihu a je to pre ne veľké povzbudenie, že vedia čítať. Takže také, alebo tuto mám Môj kocúr Tamtam od Ľuboslava Pala. To je taká krásna knižka zase o kocúrovi a o tom, že ako trávi deň. A opäť je tu pár viet na jednej strane, kopa obrázkov a niekto mi hovorí, že no tak, ale že to nie sú také naozajstné knihy, že to sú knihy pre malé deti. To nie je podstatné. Podstatné je, že dieťa číta a že ho to baví a to, že sa potrebuje dostať tým knihám, kde je súvislý text, tak to bude trvať nejaký čas, ale podstatné je neodradiť ho a naopak dať mu taký pocit úspechu, že to zvláda. Veľmi obľúbené sú komiksy. Toto je, teraz vychádza v Slovarte Jakari, taký malý Indián, možno poznáte niekde s večerničkou. A to teraz je jedna z najobľúbenejších sérií môjho syna, lebo naozaj je tam pár tých slov na strane a tie obrázky doplňajú ten text, čiže vie si z toho vydedukovať, o čom vlastne číta. Potom napríklad tieto ilustrované atlasy sú krásne v tom, že to je vždy o nejakom, každá dvojstrana je o jednom zvierati a to teda je dobré pre deti, ktoré majú rady zvieratá. To sú také zaujímavé fakty o zvieratách a dobre je tu vlastne, že na jednej dvojstrane je o jednom zvierati zo pár faktov napísaných, ale dieťa ako náhle otočí stranu, tak už vlastne je to o inom zvierati, čiže to nenadväzuje na seba, takže nepotrebuje si pamätať, čo už prečítalo a použiť tie znalosti na ten ďalší text. Inak tá kniha je veľká, má 100 strán, ale dá sa to vlastne úplne izolovane čítať, že si prečítam o pár zvieratách, ktoré ma zaujímajú a zase to odložím a venujem sa niečomu ďalšiemu. A potom je tu ešte taká pekná séria, ale popravde je to malované čítanie, takže je to pekné v tom zmysle, že to sú obrázky, ktoré dieťa doplňa, číta text a doplní z obrázku to slovo, ale je to aj pekne riadkované, že to je také širšie, také priestranejšie, že to vlastne nie je natlačený riadok na riadku, ale zdá sa mi to dosť náročné, dosť veľa textu. Dobre na týchto knihách ešte je, že vždy na konci to má také, za každým príbehom to má také otázky na to, že či dieťa pochopilo ten text, ale keď sme to čítali s mojimi deťmi, tak som si uvedomila, že je to pre ne dosť náročné, že tie príbehy mohli byť oveľa kratšie, takže je to možno už pre trochu takých zrelších čitateľov. Každopádne pozrite si ten článok, ktorý mám napísaný, lebo tam mám naozaj veľa tých typov a podľa mňa je veľmi dôležité dieťaťu naozaj ponúkať iba také knihy, na ktoré si trúfa, lebo ho to môže veľmi odradiť. Ak mu hneď ponúkame na čítanie nejaké knihy plné textu, tak získava hneď také negatívne skúsenosti s čítaním a môže ho to odradiť od čítania. No a to je vlastne toľko k čítaniu a potom teda pokračuje to ďalej v Montessori svete. Deti, ktoré sa naučia čítať už v škôlke, tak potom ďalej ešte v škôlke dokážu prejsť k slovným druhom a potom postupne v škole teda vybrané slova, spodobovanie a tak ďalej, ale všetko je to naďalej rukolapne, vlastne prechádza to cez ten pohyb, nie len cez to pero a papier, a to už je potom na ďalšiu veľkú tému.
No a tak na záver teda by som rada to zhrnula, že čo vlastne, o čo nám ide pri tom písaní a čítaní, to by mala byť tá zmysluplnosť. To znamená, aby dieťa chápalo, že píše preto, lebo chce svoje myšlienky odovzdať iným a číta preto, lebo si chce prečítať myšlienky niekoho iného. Že by to malo byť primerané a že by to malo podporovať detský záujem. A len tak na ukážku vlastne 2 strany z prváckých zošitov. Deti nastúpia do školy a učia sa písať takýmto systémom, že musia na jednej strane napísať 85 G-čiek. A my keď sme toto riešili so synom v prvej triede, a to on strávil celý predškolský rok tým, že v celku rád sa venoval písaniu písaného slova a celkom rád si písal rôzne písmenka a potom nastúpil do prvej triedy a tam vlastne začali písať takýmto systémom, že bola strana A a on tam mal napísať 100 Ačiek na jednej strane a už pri druhom Ačku povedal, že ho bolí ruka. A ja som sa ho snažila presvedčiť, že nemôže ho boliť ruka, lebo ešte napísal iba 2 Ačka, ale ono to z psychologického hľadiska, jeho bolela ruka už len pri predstave, že bude musieť toto písať. Nedávalo mu to žiaden zmysel. Nikto nepotrebuje napísať 85 G-čiek takto do radu. A keď v momente, ako som mu dala napísať, že poď napísať nákupný zoznam, poď napísať odkaz babine, poď napísať hocičo, chytil pero a papier a nemal problém. Ako náhle si sadol k takémuto typu zošitov, tak ho bolela ruka a slzy sa mu tlačili do očí, už len sa na to pozrel. A preto sa pýtam, že či to je najlepší spôsob, ako deťom ako v deťoch pestovať lásku ku kreativite a k písaniu vlastne. No a ďalšia je strana takisto z prváckeho šlabikára, kde ako vidíte, deti sa učia čítať zvuky zvierat a celé mi to príde infantilné a nezmysluplné a že chápem, že dieťa to nezaujíma a že to robí len preto, že to musí robiť. Kdežto, keby sme mu dali čítať nejaké karty, napríklad s názvami dopravných prostriedkov alebo zvierat, ktoré by priraďoval k obrázkom, že by to bolo niečo, čo by ho oveľa viac lákalo. Takže toto je len taká povinná jazda, ktorú deti vlastne musia absolvovať a my úplne tam strácame, sa mi zdá, že ten cieľ, alebo úplne zabúdame na to, že čo je našim cieľom a to je, aby deti tvorili a aby radi čítali a ten proste v týchto zošitoch ja nevidím. Takže možno na zamyslenie, že či naozaj je to potrebné robiť to takto. Tak a tým končíme túto našu prezentáciu. A ja teraz sa vás opäť idem pýtať, že čo by ste ešte chceli vedieť. Takže písané písmo, učenie písaných samostatne alebo hneď spájať do slov, lebo mne sa zdá to písanie samostatných písaných je presne hrozne nudné, už v škole myslím. No, to je presne to, čo som hovorila. Áno, moja skúsenosť je taká, že deti písali aj samostatné tie písmená, ale so zreteľom, že chceli napísať nejaké slovo a chceli sa naučiť tie písmená v tom slove, aby ho vedeli napísať. Čiže napríklad, keď syn chcel napísať Tommy, tak vedel, že najprv si musí natrénovať niekde v piesku alebo na tabuli to T, alebo priamo už aj skúšal celé to napísať vlastne jedným ťahom to Tommy, že mu to niekto predpísal a on si to potom len písal, až kým si to nezdokonalil, takže to bolo dobre. Takže podľa mňa vždy so zreteľom, že chcem niečo dosiahnuť, chcem, aby to malo nejaký zmysel a teda to písanie tých izolovaných písmen, naozaj mne sa to zdá hrozné a úprimne mňa by to takisto nebavilo a neviem, koho to baví v škole. Myslím si, že nikoho a myslím si, že každý to bere za takú povinnú jazdu. Sú deti, ktoré napríklad moja mladšia dcéra, ktorá proste to robí, lebo sa to povie, tak to píše a všetko to vyzerá ako vytlačené úplne rovnako a proste dáva si na tom záležať a extrémne
extrémne taká precízna a potom jej brat dvojička proste už len keď vidí, že to má začať písať, tak plače. Proste ja by som povedala, že oveľa lepšie, keď chce napísať nejaké slovo, tak ja ti ho predpíšem a ty sa ho snaž napísať. Aj to je cesta. Ďalšia otázka. Syn už číta jednoduché slova, ale nepočuje samohlásky v slovách, takže aj keď píše rukou skladať spohybливé abecedy nikdy nechcel. Napríklad slovo kamión, tak napíše kmn, ako s ním trénovať. Ďakujem. Toto je celkom časté. Samohlásky z nejakého dôvodu deti počujú horšie ako spoluhlásky. Myslím, že mi to aj vysvetľovala špeciálna pedagogička, že je to v podstate prirodzené. Ja som v tomto prípade sa snažila vymýšľať slova, ktoré začínali na samohlásky, aby to tam počul. A respektíve som sa snažila tak nejak, že a čo si napísal? Že kamión? Tak to je k. A, ja tam potom počujem A, kde máš to A možno tak ako keby tak prirodzene sa snažiť mu ich tam vopchať, tie samohlásky, alebo tak nejak ho trochu viac na to naviesť, respektíve trochu viac možno trénovať tú sluchovú analýzu, napríklad pozbierať mu nejaké predmety po dome a povedať, že a teraz mi na jednu kôpku daj tie, ktoré obsahujú A a tie, ktoré ju neobsahujú a skúsiť, ale kde vyslovene to písmeno A alebo tá hláska A je niekde v strede. Alebo ako som hovorila, tie slova, ktoré začínajú na A, na E, že či tam to počuje. A tak postupne ono to príde. Aké ďalšie aktivity môžem ponúknuť prvákovi, ktorý vie čítať, ale učiteľka ho nutí ísť striedou. Doma mu čítam. Hoci čo z toho, čo som tu spomínala, ak by ho bavilo, tak mu ponúkať. My sme napríklad toto mali s mladšou dcerou, ktorá naozaj čítala od 4 rokov a prvých pár týždňov v škole ešte to bolo také, že to bolo pre ňu všetko zaujímavé, nové, ale potom už postupne sa tak sťažovala, že sa nudí a potom vlastne sme prišli na to, že jej začala učiteľka ponúkať, že keď robili také aktivity vyslovene na čítanie, ktoré ju už nudili, takže si mohla ísť sadnúť na koberec a čítať si vlastnú knihu. Takže môžete skúsiť takto s učiteľkou, respektíve doma mu veľa ukazovať tú zmysluplnosť toho čítania, že dať mu prečítať si nejaký odkaz, alebo do 10. mu vždy zabaliť nejaký odkaz, kde mu niečo napíšete, aby stále nestracal ten zo zreteľa to, že aké je dôležité to čítanie a musí proste preklenúť to, že s tou triedou teda musí ísť tým pomalším tempom. Ak to učiteľka tak má nastavené a ak nechce proste ona nejak to využiť, že on teda už čítať vie. Naša učiteľka napríklad potom robí, že keď majú nejaké spoločné aktivity, tak potom vždy dá napríklad, keď sú podelení do skupiniek, tak ich podeli tak, aby tam boli, lebo dcera nie je jediná, ktorá vie čítať, ktorá vedela čítať teda od prvej triedy, boli tam ešte, myslím, že 2 ďalšie deti, tak ich tak podelila, že vždy tí, čo vedeli čítať, prečítali tým ostatným, alebo že mali úlohu takých ako keby takých nejakých dozorcov, že chodili a pomáhali tým iným a pomáhali im to čítať a opravovali im to, že či je to dobré alebo nie. Takže im dávala také keby trochu dôležitejšie úlohy, že aby si to čítanie trénovali trochu na takej vyššej úrovni ako to, čo išla celá tá trieda. Ešte nejaké otázky máme? Bude prosím pokračovanie tohto webináru aj pre prvý stupeň ZŠ a bude podobný webinár aj s témou matematiky. Ďakujem. Matematiku chcem urobiť, ale opäť takto pre predškolský vek, čiže od toho prvého, od tých červeno-modrých tyčí až po to, čo sa vlastne ako keby v škôlke deti učia. A čo sa týka prvý stupeň ZŠ, tak ja nemám v pláne také niečo robiť, ale veľmi odporúčam Ľudsku Smíčekovú. Nájdete ju na Facebooku pod názvom, myslím, Montessori cestou, Lucia Smíčeková. A ona robí kurzy pre prvý stupeň. Ona je
skúsená Montessori učiteľka, mala aj svoju vlastnú domácu školu, kde v istom čase vzdelávala, myslím, okolo 8-10 detí, celý prvý stupeň, takže má s tým skúsenosti. Ja som bola u nej a má úžasné materiály a naozaj veľmi ju odporúčam. Neviem v tomto čase, ako sa to deje, či sú nejaké, lebo ona to robila vlastne fyzicky, tie workshopy a neviem, či sa presunula do online priestoru, ale určite u nej odporúčam absolvovať aj jazyk, aj matematiku, všetko už pre ten prvý stupeň. Tam už zase je to celé iné, ja nemám ani tie materiály, lebo ja doma s mojimi deťmi vlastne sa neučím, učia sa v škole, takže my máme iba takých zopár materiálov vyrobených, to, čo ich bavilo, ale nevedela by som k tomu ja, ale respektíve bolo by to teoretické, kebyže to urobím ja a u nej to máte také, že je to zažité. Ešte nejaké otázky máme? Ja dúfam, že to pre vás bolo užitočné, že ste tu našli to, čo ste hľadali. Pošlem vám v priebehu zajtrajška alebo najneskôr v pondelok článok, kde budete mať všetky linky na veci, čo tu boli spomínané. Bude tam video, ktoré si budete môcť pozrieť vlastne neobmedzenie, ak ste tu dnes nemohli byť, pretože tu určite všetci nie ste. Takže potom prípadne, aj keby ste mali ďalšie otázky, kľudne mi napíšte e-mail a rada vám odpoviem. Ešte myslím, že niekto mi písal ešte pred seminárom, že ako je to s autistami a s čítaním, že či aj tomu sa tu budem venovať. Ja som písala, že nie, toto je vlastne seminár o takých tých neurotypických deťoch. S autistami nemám osobne veľa skúseností, takže nerada by som to nejak zovšeobecňovala, to, čo viem. Mnoho týchto aktivít, čo tu sú, sa dajú použiť aj s autistickými deťmi, ale z mojej skúsenosti autistické deti sú práve špecifické v tom, že doma, respektíve prirodzene vyvíjajúce sa dieťa má prirodzenú vnútornú motiváciu, na ktorej vlastne stavia Montessori, a to dieťa sa prirodzene posúva a my mu len ponúkame aktivity, kdežto u tých detí, ktoré majú nejaké poruchy správania alebo učenia, tam to už treba trochu, nechcem povedať, že na silu, ale treba proste to dieťa ako keby viesť k tým aktivitám a nebude to niečo, čo bude úplne prirodzené pre neho a čo úplne ako keby tak s radosťou bude robiť. Takže ja napríklad, keď som pracovala s autistami, tak sme mali dohodnutý nejaký systém nejakých kvázi odmien, čo napríklad s dieťaťom neurotypickým by som nerobila, pretože dieťa to robí už len pre tú radosť z toho, že to robí, ale tam napríklad treba nejakým spôsobom si nastaviť, že keď toto urobíme, tak potom si zahráme nejakú hru, alebo môžeš ísť potom robiť niečo, čo ty chceš, ukážeš mi, čo ty chceš robiť a ja budem robiť s tebou. Takže tam trochu tá práca je s nimi iná. A opäť môžem odporúčiť Ľudku Smičekovú, ktorá má aj urobený kurz Montessori terapia. Montessori terapia sa vlastne venuje deťom s poruchami, buď nejakými poruchami učenia alebo poruchami vlastne vo vývoji. A ona má s tým aj skúsenosti, takže skôr na ňu by som sa obratila. Ale myslím si, že veľa tých materiálov, ktoré som tu spomínala, napísanie aj načítanie sa dajú použiť aj s deťmi, ktoré majú napríklad aj s autistami, len asi nie úplne všetky. A čo sa týka detí, ktoré majú poruchy učenia, dyslektici, dysortografici a podobne, tak tam vlastne všetky tieto pomôcky, celý ten Montessori prístup podľa mňa by oni potrebujú ako sol. Čiže ja robím veľa s deťmi, ktoré sú už na 1. stupni a majú nejaký problém buď s čítaním, alebo s písaním, alebo aj s matematikou, a vlastne cez tento Montessori materiál, keďže je úplne rukolapný a všetko to dieťa má možnosť pochopiť a vlastne ohmatať si, tak mám veľmi dobré skúsenosti s tým, že
deti, ktoré neboli vedené Montessori cestou vlastne a v tých prvých ročníkoch prejavujú nejaké známky nejakých poruch, tak tým, že sa dostanú k Montessori materiálu a majú možnosť pracovať s Montessori materiálom, tak majú tendenciu vlastne sa posúvať veľmi rýchlo ďalej. Takže v tomto smere je Montessori, toto, čo som tu vám hovorila, je úplne vhodné aj pre celý prvý stupeň, pre deti, ktoré majú nejaké ťažkosti v učení. Ďakujem, ste veľmi milé, takže ešte počkám chvíľočku a potom sa s vami rozlúčim a budem sa tešiť, ak sa zase niekedy prihlásite na nejaký ďalší seminár. Majte sa pekne a peknú sobotu ešte.